neruším? Nie. Na dnes som skončil, už len balím. Chcela som ťa ešte zastihnúť, aby sme sa porozprávali o tom dnešnom ráne. Nemáme sa o čom. Všetko je jasné. Len nechcem, aby si si myslel, vieš, že sa mi... Pozri, ja neviem, prečo som to povedal. Nemyslel som to tak, len ma... Prosto ma štve Šimon. Á, jaj, takže... Takže si to nemyslel tak, že ma... Nechajme to tak, dobre? Uh-huh. Sme kamaráti, nič sa nemení. Dobre. Ale ak si myslíš, že ja a... Pokojne si to vybal. Prosím. Ahoj, ahoj, som Ubo už v kancli, ako curne doma. Mám tu pivo, čipsy. No, to je síce pekné, ale prosím, ja... Prosím, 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 takýto zápas nepozerá sám ani najväčší kúzer. Čau. A že pozdravujem. Prepáč, ale dnes by so mnou nebola zábava. Čau. Ah, Kristus. Ah, sorry.